Ďakujem krásne za privítanie. Prinášam pozdrav od nášho brata kazateľa. Keď som bral služobné auto, tak povedal, že nech vás všetkých srdečne pozdravím. Dnes budeme čítať z Božieho slova. Bude to taký príbeh, aby som vás prosil o trpezlivosť, lebo by som chcel, aby sme celý ten príbeh prečítali. Bude to z prvej knihy kráľov a budeme čítať 17. kapitolu. Prvá kniha kráľov. Vy tu máte takú vymoženosť, že sa to dá čítať aj tam. Prvá kniha kráľov a budeme čítať 17. kapitolu. Je to príbeh, kedy prišiel hlad na Izrael. Takže môžeme vstať k čítaniu Božieho slova. Ak by to bolo pre niekoho dlhé, že by ste nevládali, tak si prosím vás sadnite. V mene Pánovom. Vtedy povedal Eliáš Tišbenský, ktorý bol z cudzích obyvateľov Gileáda a Achabovi. Akože žije Hospodin Boh Izraelov, ako pred ktorého tvárou stojím, tak isté je, že nebude po tieto roky rosy ani dažďa len na moje slovo. A stalo sa slovo Hospodinovo k nemu povediac. Odídi odtiaľto, obráť sa na východ a skry sa pri potoku Karite, ktorý je naproti Jordánu. A bude tak, že z potoka budeš piť a krkavcom som prikázal, aby ťa zaopatrovali potravou. A tak odišiel a urobil podľa slova Hospodinovo a odíduc usadil sa pri potoku Karite, ktorý je naproti Jordánu. A krkavci mu donášali chlieb a meso, ráno a chlieb a meso, večer a z potoka pil. A stalo sa po nejakom čase, že vyschol potok, pretože nebolo dažďa v zemi. Vtedy sa stalo slovo Hospodinovo k nemu povediac, vstaň, choď do Sarepty, ktorá patrí Sidonu, a budeš bývať tam. Hľa, prikázal som tam žene vdove, aby ťa zaopatrovala potravou. A tak stal Eliáš a išiel do Sarepty. A keď prišiel k bráne mesta, hľa, bola tam nejaká žena vdova, ktorá zbierala drevo, a zavolajúc na ňu riekol, dones mi prosím v nádobe trochu vody, aby som sa napil. A keď išla doniesť, zavolal na ňu a riekol, dones mi prosím aj kúsok chleba vo svojej ruke. Na to riekla žena, akože žije Hospodin tvoj Boh, nemám ani podpopolníka, iba čo mám v galete za hrst múky a trochu oleja v nádobe. A hľa, beriem dva kúsky dreva, aby som, keď prídem, pripravila to sebe a svojmu synovi, aby sme to zjedli a potom zomreli. A Eliáš jej riekol, neboj sa, choď, urob, ako si riekla, ale najprv sprav mne z toho nejaký malý podpopolník a donies mi sem von a sebe a svojmu synovi spravíš potom. Lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov, že galeta múky sa nevytroví, ani nebude chýbať v nádobe oleja až do toho dňa, ktorý dá Hospodin dážď na zem. A išla a urobila podľa slova Eliášovho a tak jedla ona i on i jej dom za mnoho dní. Galeta múky sa neminula ani nechýbalo z nádoby oleja podľa slova Hospodinovho, ktoré hovoril skrze Eliáša. A stalo sa po týchto udalostiach, že onemocnil syn ženy panej domu a jeho nemoc bola veľmi ťažká, takže nezostalo v ňom ani dychu. A riekla Eliášovi, čo ja mám s tebou, mužu Boží? Prišiel si ku mne na to, aby si mi pripomenul moju neprávosť a aby si usmrtil môjho syna? Ale on jej povedal, daj mi svojho syna. A vezmúc ho z jej lona, vyniesol ho do horného príbytku, v ktorom on býval a položil ho na svoju posteľ. A volal k Hospodinovi a riekol, Hospodine môj Bože, či aj na vdovu, u ktorej pohostiním doložíš také zlo, usmrtiac jej syna? A vystrel sa na dieťa tri razy a volal k Hospodinovi a riekol, Hospodine môj Bože, prosím, nech sa navráti duša tohto dieťaťa do jeho vnútornosti.
A Hospodin vypočul hlas Eliášov a duša dieťaťa sa navrátila do jeho vnútornosti a ožilo. A Eliáš vezmúc dieťa, zniesol ho z horného príbytku dolu do domu a dal ho jeho matke a Eliáš riekol, pozri, tvoj syn žije. Na to povedala žena Eliášovi, toto už teraz viem, že si ty muž Boží a že slovo Hospodinovo je v tvojich ústach pravdou. Ešte sa budem modliť. Pane náš, ďakujeme ti za to, že môžeme vidieť tvoje veľké a slávne skutky v starej zmluve, ale ďakujem ti za to, že niečo podobné môžeš dať zažívať aj nám, aj keď v inej podobe. Prosíme ťa o to, aby sme rozumeli tvojmu konaniu aj v našej dobe súčasnosti, aby sme rozumeli aj svojim životom, ako sa máme zachovať a ako, aké postoje máme zaujímať. Prosím ťa o tvoje slovo, aby aj dnes prinieslo do našich životov to, na čo ho ty pošleš. Veľmi ťa o to prosím. Amen. Niekedy si kazatelia dávajú názvy kázni. Ja som rozmýšľal, aký by mohol byť názov tejto kázni. A jak som to potom tak zhrnul do takej krátkej vety, že Božie konanie a naše reakcie na to Božie konanie. Eliáš bol jeden z takých najvýznamnejších prorokov. Pôvodom bol z Gileádu. Keby sme sa zo spodku pozreli na, alebo tak keby sme mali mapu Izraela pred sebou, tak to bolo za Jordánie, to znamená nie tá hlavná časť, ale ešte predtým, ako Izraelci vstúpili do izraelskej zeme, tak 2,5 pokolenia tam bolo usídlených, takže to bola nejaká tá časť. A teda Eliáš odtiaľ to pochádzala, bolo to z mesta Tišbet. A niekoľkokrát je Eliáš spomínaný aj v Novom zákone. A taká najvýznamnejšia zmienka je, že by mal byť predchodca Mesiáša, Pána Ježiša Krista. A je napísané o Jánovi Krstiteľovi, že prišiel v duchu a moci Eliášovej. Takže môžeme Eliáša ako keby vidieť, alebo vidíme, že je spomínaný aj v Novej zmluve. A jeho meno znamená, že Hospodin je Boh. A mne to tak hovorí, že to, že mal také meno, bol takým živým svedectvom o tom, že naozaj Boh žije. Eliáš mal veľa podobného s Mojžišom. A možno si spomeniete, keď Pán Ježiš bol na vrchu premenenia, s kým sa tam stretol? S Eliášom a s Mojžišom. Práve s týmito dvoma prorokmi, to je zaujímavé. A teda tie podobnosti môžu byť, že Eliáš išiel na vrch Horeb. Bol to ten istý vrch, kde Mojžiš obdržal tých 10 Božích prikázaní. Taká podobnosť je, že vlastne Eliáša Pán Boh zobral vo Výchrici a Mojžišovo telo sa nenašlo. Hej. Je napísané tam, že Pán Boh ho pochoval. Treba Mojžiš prešiel s izraelským národom cez Červené more, Eliáš prešiel cez rieku Jordán. Mojžiš mal nasledovníka, ktorý bol Jozue, a Eliáš mal nasledovníka, ktorý sa volal Elizeus a tak ďalej. A dnes by som bol rád, keby sme sa pozreli na tento príbeh jednak z takého ľudského, normálneho hľadiska očami pozorovateľov, ľudí, ktorí si ten príbeh prečítajú a o ňom premýšľajú, že čo sa to vlastne udialo za tej doby Eliáša alebo v tomto príbehu, ale potom aj z toho hľadiska, aby sme premýšľali, čo to znamenalo pre Eliáša,
pre tú vdovu, ale v konečnom dôsledku, čo to znamená pre nás. A jednou z tých vecí je to, že môžeme na tom, ako Pán Boh jednal v Starom zákone, môžeme vidieť určité princípy jeho konania. A ak je Boh ten istý včera, dnes i na veky, tak je pravdepodobné, že tak, ako konal vtedy, podľa určitých princípov, tak podľa tých istých princípov koná aj dnes. Aj dnes. Vieme, že on je svätý, že on je spravodlivý, že je dobrý, a teda, že podľa tých základných hodnôt alebo princípov koná aj dnes. Samozrejme, že s každým z nás bude konať svojim jedinečným spôsobom. To neznamená, že bude konať presne takisto, ale keď by sme sa pozreli za to, tak robí podľa tých istých princípov. Tá prvá vec je sucho a hlad. Keby sme sa pozreli do kapitoly predtým, aký bol dôvod toho sucha, ktoré bolo 3 roky aj 6 mesiacov, v Novom zákone je to, v Starom zákone je napísané 3 roky, ale v Starom zákone je napísané, že 3 roky aj 6 mesiacov, ako keby to bolo tak trochu upresnené. A zistíme to, že vlastne Achab začal robiť oltáre Bálovi a cudzím bohom, a preto Pán Boh poslal sucho. Čo nám to hovorí do nášho života? Ak zbadáme nejaké sucho, ak zbadáme nejakú núdzu, že musíme rozmýšľať, či to náhodou nie je od Pána Boha. Viete, ako to videl Achab? V tej 18. kapitole, neviem, či to teraz rýchlo nájdem, keď sa stretli neskôr Achab s Eliášom, tak hovorí Achab Eliášovi, či si to ty, ktorý trápiš Izraela? A on riekol, netrápim Izraela, ale ty a dom tvojho otca tým, že ste opustili prikázania Hospodinove a že ideš za Baalmi. Ak máte nejakú núdzu, ak máte nejaké vážne problémy, ak Pán Boh do života nejako zasiahne do toho vášho života, alebo ak niečo dopustí, je na mieste sa pýtať, že je to od Pána Boha, alebo to nie je od Pána Boha. Niekedy to nemusí byť. Ale ak je to od Pána Boha, tak potom sa musíme pýtať druhú otázku, že prečo? A to je najčastejšia otázka. Viete, že som mal tú smrteľnú chorobu a je tam na mieste otázka prečo? Či sa bojíme Pánu Bohu dávať tieto otázky? A ja si myslím, že je vždy na mieste sa pýtať prečo, prečo je sucho v mojom živote, prečo možno nemám Božiu blízkosť, prečo, ja neviem, som stratil zamestnanie, alebo hoci akú ťažkú vec si môžete spomenúť. Úžasné je to, že Pán Boh na náš život, ak sme naozaj Božie deti, nejakým spôsobom reaguje. Ak sa niekde odkloníme, alebo ak niečo urobíme zle, on vždy nejakým spôsobom zareaguje a je to jeho milosť. K tomuto by som len to povedal, že nie je to Božia pomsta. Pán Boh nie je pomstichtivý, aj keď hovorí, že moja je pomsta, ja odplatím, ale keď jedná týmto spôsobom, tak nás chce vychovávať. To znamená, že je to jeho milostivá ruka, ktorá nám chce niečo povedať. Izraelcom chcela povedať, narobili ste si modli, odišli ste od mojich prikázaní, chcem vám to takto dať najavo. Je to zvláštne, že Pán Boh niekedy posiela takéto ťažké veci cez svojich služobníkov. A tento služobník v tomto prípade bol Eliáš. A Pán Boh mu prikazuje jednu vec, choď a
Čo mal urobiť ten Eliáš? Skrý sa. No to sú hrdinskí Boží ľudia. Pán Boh dá sucho a ty sa máš skryť. Nie je vám to divné? A to ešte nie je všetko. Ale Pán Boh mu hovorí, pôjdeš ku potoku, kde je voda, a ja prikážem nejakým tým vtákom, nech ti nosia meso a chlieb. Keď sa nad tým trošku zamyslíte, tak ak je pravda toto, čo Eliáš prežíval, tak sa môže stať, že keď národ trpí, alebo keď moje okolie trpí, môžeme si to preniesť do zboru. Ak trpí môj zbor, ale ak ja som nevinný, hej, Eliáš si nešiel za Baálmi, proste nenarobil si modly, bol verný Bohu, tak nejakým spôsobom Pán Boh zabezpečí, že ma živí. Nemusí to znamenať, že mám prebytok, že mám nejakú strašnú hojnosť. Určite aj Eliáš nejakým spôsobom to zažíval, vlastne potom aj vyschol ten potok. Hej? On v tej krajine žil, ale nejakým spôsobom Pán Boh svojich verných živí. Aj počas hladu, aj počas nedostatku, vždy nejakým zázračným spôsobom sa to je. A teda Pán Boh zabezpečil stravu Eliášovi a možno si môžete povedať, že no tak Eliáš, súkromník jeden, čo sa aspoň s niekým nešiel podeliť. Ale musíme brať do úvahy to, že Pán Boh mu to prikázal. On sa mal skryť a tam sa Pán Boh o ňoho postaral. Ak poslúchame Boží hlas, tak nás Boh môže viesť akýmkoľvek spôsobom, lebo je Boh. Ľuďom sa to môže nezdať, možno vás obvinia zo zbabelstva, z toho, že si užívate, kým ostatní trpia. Ale ak vám to Pán Boh prikáže, tak je to Boží hlas a Boží rozkaz, ktorý má pre vás. No tak Eliáš si tam žije pri tom potoku a teraz ten potok vyschne. A takí škodoradostní ľudia by si mohli povedať, aha, prišiel na psa, mraz, poznáte to príslovie, tak už aj na teba Eliáš prišlo. A toto je také úžasné miesto, že Pán Boh to vedel, asi odvolal aj krkavcov, a čo hovorí Eliášovi? Choď do Sarepty. Sarepta je v Sidone, Sidon je na severe Izraela. A zdá sa, že, teraz neviem presne, ale asi to už nebola časť Izraela. Sidonci boli tí, ktorí boli mimo Izraela, alebo úplne na jeho okraji. A teda ide na také zvláštne miesto, teda nie niekde do Izraela, niekde, kde by mohol byť nejaký Boží človek, ale čo je ešte zvláštnejšie, posiela ho k vdove. Asi viete, že vdovy nemali kto vie aké postavenie, väčšinou boli chudobné, a teda keď stratila vdova manžela a nemala nasledovníkov, tak vlastne potom ona ako stratila ten svoj majetok. Hej? Až teda, kým neprišiel tzv. Výkupca, ktorý mal teda si tú vdovu zobrať a postarať sa o potomstvo, ktoré by zdedila to, ten majetok a tak ďalej. A takže vdova je taký zvláštny človek v tomto prípade, že Eliáša Pán Boh poslal k vdove. A keby ja som bol Eliášom, tak si poviem, Pane Bože, tak dobre si mi to povedal, alebo dobre som ťa počul. A to by ešte nebolo všetko, ale keď prišiel k tej vdove a pýtal ju o vodu, a potom keď odchádzala, vraví, že keby aj trošku chleba doniesla, tak v akom stave bola tá vdova? No pred smrťou. Hej.
Vlastne aj tam bol hlad zrejme, aj tam na tom severe. A teraz ona vraví, vieš čo, ale ja v podstate nič nemám. Ja tu mám trochu múky a oleja a so svojím synom zjeme a potom čo? Zomrieme. Tak keby ja som bol Eliášom, tak si pomyslím, Pane Bože, toto je nejaké divné. Ty ma pošleš k vdove, ktorá viem, že bude chudobná, ale nemyslel som si, že bude až taká chudobná, že vlastne už nebude mať úplne nič. A tu je niečo úžasné, že ak vám Pán Boh dá nejaké riešenie, ktoré sa vám minimálne nezdá, alebo ktoré sa vám bude stať až bláznivé, Pane Bože, toto mám urobiť? Ak viete, že je to Boží hlas, tak choďte a urobte to. Môžeme tu vidieť úžasný vzťah Eliáša s Pánom Bohom. On mu bol tak blízko, že ani na chvíľu nezapochyboval pri tom potoku karite, že má ísť za to vdovu. On sa zobral a išiel. Ale vidíme tu ešte jednu vec, že Eliáš hneď hovorí Božie slova tej vdove, keď ona mu povedala, že ideme, zamiesím to, zjeme to a zomrieme. On vraví, nie, choď a urob najprv mne. No aký egoista, chudobná vdova. A on povie, choď a urob najprv mne. To bolo A, ale hneď hovorí B, lebo múky neubudne a ten olej sa v tej nádobe neminie. A ja mám za to, že ak vás Pán Boh posiela na tie najnepravdepodobnejšie miesta, keď má také riešenia, ktoré sú nejaké zúfale v našich očiach, tak nebojme sa do toho vstúpiť. Nebojme sa, lebo zažijeme Boží zázrak. Viete, ono sa nám to teraz ľahko číta spätne, hej? Keď už vieme, ako to dopadne. Ale keby sme boli v tej situácii, v situácii tej ženy, hej, že ona si, nejaký človek mi tu príde a on chce odo mňa posledné, čo mám a hovorí, že sa mi múka neminie a ja to mám urobiť. Keď sa pozrieme na túto ženu, ja si myslím, že mala vieru, ale môže to byť aj tak, že ona povedala, tak je už jedno, či mi ten podpopolník, to bol nejaký posuch, zjeme a zomrieme, alebo zomrieme aj tak. Ale zrejme mala nejakú vieru a išla, urobila a vlastne oni potom veľa dní z toho žili. Tu môžeme ešte vidieť jednu vec, že Pán Boh vie z ničoho urobiť niečo. Ako sa stalo to, že tá múka sa neminula? Ako sa stalo, že z tých 5 chlebov a 2 rybičiek bolo nasýtených 5000 mužov plus žien a detí? A možno si myslíte, vo vašom živote máte len trošku. Že ani nemáte nejaké dary, že ani moc toho nedokážete. Ale keď dáte to, čo máte Pánu Bohu v tej situácii, v ktorej vás k tomu On vyzve, tak zrazu zistíte, že On tie veci začne rozmnožovať. Posledná vec. Každá viera musí byť vyskúšaná a aj viera vdovy musela byť vyskúšaná. Ona uverila, išla urobiť to jedlo a stal sa zázrak. Ale potom sa stalo to, že jej syn zomrel. A iste ste tam postrehli takú výčitku, že na čo si prišiel Boží muž sem, aby si mi pripomenul moje neprávosti, moje hriechy. Zrejme tá vdova nebola až taká svätá. Chválihodné bolo, že ona dôverovala Eliášovi. Ale keď zomrel jej syn, tak ja si myslím, že keď vám v dome, alebo keby vám zomrel jediný syn,
tak asi stratíte zmysel života. A ona si bola vedomá nejakých svojich hriechov a myslela si, možno to tak aj bolo, že to bol nejaký Boží trest. A vieme, čo urobil Eliáš. Obrátil sa na Pána Boha a vraví, že či ešte aj syna tejto vdovy chceš zobrať? Ako keby taká výčitka zase on voči Pánu Bohu. A teda urobil to, čo urobila. Ten jej syn ožil a posledné dve veci, ktoré by som chcel povedať, je to, že naša viera musí byť vyskúšaná. To znamená aj, že viera vdovy musí byť v nejakom momente nášho života vyskúšaná. Neviem, či Pán Boh skúšal vašu vieru. Ak si myslíte, že nie, tak možno ešte príde čas, že ju vyskúša. Ale všimnite si Abraháma, Božieho muža, ako bola vyskúšaná jeho viera? Choď a obetuj mi svojho syna, nie hociakého syna. Syna zasľúbenia, ktorého jeho žena porodila vo vysokom veku. A pre ktorého dostal zasľúbenie a mal ho zabiť. Zase vidíte, že Pán Boh koná veľmi špeciálnym spôsobom. A teda každá viera musí byť vyskúšaná. A tá druhá vec, posledná na záver. Na to povedala žena Eliášovi, teraz viem, že ty si muž Boží a že slovo Hospodinovo je v tvojich ústach pravdou. A všimnite si toho krásneho slovička. Toto už teraz viem. Neviem, či si spomeniete na definíciu viery, ale tá hovorí, že viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje a presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Táto žena prešla od slova verím k slovu viem. Od viery, že Pán Boh sa o ňu postará, keď dáva to posledné. Od viery to, že tá múka a olej sa neminú. Od presvedčenia, že tento človek je Boží muž. A že to, čo hovorí, že je pravdou. Hej, to nám aj hovorí to, že keď on jej povedal, že tá múka sa a olej neminú, takže kto vie, ako to je. Hej, ale prišlo preskúšanie jej viery a ona povedala, teraz už viem. Takže na záver by som to len zhrnul. Dôvodom sucha, v úvodzovkách sucha v živote človeka môže byť nejaký hriech, môže byť nejaké modlárstvo alebo niečo, kde sme odbočili, niekde, kde sme urobili chybu a Pán Boh na to reaguje a je na mieste pýtať sa, že prečo to, Pani, je a aký zmysel to má v našom živote. Je na mieste pýtať sa, slúžim, Pani, Tebe alebo slúžim niekomu inému. A ak zistíme, že sme odbočili, že sme začali slúžiť možno svojim záujmom, možno, ja neviem, že sme presadzovali svoje plány, tak to treba vyznať a vrátiť sa späť. Pán Boh sa o nás postará aj v čase najväčšej krízy. Ak mu dôverujeme, dokonca aj v čase opakovaných kríz. Najprv bol Eliáš živený pri potoku Kidrone a potom pri tej vdove. Čiže tá kríza sa môže ako keby opakovať, aj keď ten hlad trval. Nemáme prestať byť aktívni a reagovať na Boží rozkaz. Niekedy ten rozkaz je zvláštny, že sa máte ukryť. Že sa možno máte stiahnuť zo služby, alebo že máte proste len nič nehovoriť tomu človeku, ktorý
neviem, či na vás útočí, alebo vám niečo vyčíta. Ale ak je to na Boží rozkaz, tak urobme to, nech je to čokoľvek. Keď sa vám zdá, že z nejakej krízy vás Pán Boh vyvádza a vedie vás niekam, kde sa vám to nezdá, ako keby z blata do kaluže, tak posluchnime a nechajme ho konať. On išiel od potoka Kidronu k tej vdove. Je to jeho špeciálne a zvláštne Božie vedenie. Boh nás tam vedie, pretože sa chce zjaviť nielen nám a zachrániť nielen nás, ale aj tých, ku ktorým nás posiela. To znamená, poslal Eliáša k vdove a tým ju vlastne zachránil. On tvorí z ničoho niečo, lebo je Boh. Tam, kde už to zaváňa smrťou, on prináša nový život a rozmnožuje posledný zostatok a robí z neho nevyčerpateľný zdroj. Naša viera bude preverená a musíme sa pýtať, či veríme len vtedy, keď uvidíme nejaký zázrak. Ale je tam aj otázka, či sme pripravení na možno ešte väčší zázrak. A čím sú tie skúšky ťažšie, tým si myslím, že môžeme zažiť v určitom zmysle väčší zázrak. Boh je Bohom nielen zaopatrenia hojnosti zázrakov, ale aj Boh života a smrti. Jemu sa oplatí vždy a za každých okolností dôverovať, lebo je skutočným Bohom. Amen.